Ahoj! Dnes pripravujeme neuveriteľne chutné škoricové rolky bez vajec. Sú mäkké, voňavé a veľmi jemné. Potrebné ingrediencie: múka, mlieko, cukor, krémový syr, maslo, škorica, vanilkový extrakt, sušené droždie, škoricový cukor. Na cesto 160 g rozpusteného masla, 4 čajové lyžičky sušeného droždia, 100 g cukru, 1 čajová lyžička soli, 500 ml teplého mlieka, 1 kg múky. Rozpustíme droždie a cukor v teplom mlieku. Necháme odstať 10 minút, kým sa nevytvorí pena. Na plnku 4 polievkové lyžice škorice, 200 g cukru, 100 g masla. Pridáme rozpustené maslo a sol, potom postupne pridávame múku. Vypracujeme mäkké elastické cesto. Prikryjeme utierkou a necháme kysnúť 1–1,5 hodiny. Keď cesto vykysne, rozvalkáme ho na veľký obdĺžnik hrubý, približne 5 mm. Povrch potrieme rozpusteným maslom a rovnomerne posypeme škoricovým cukrom. Formujeme a pečieme rolky. Cesto pevne zrolujeme a nakrájame na kúsky. Uložíme rolky na plech, pričom medzi nimi necháme trochu miesta. Necháme ešte 20–30 minút kysnúť. Na polevu 200 g krémového syra, 100 g práškového cukru, 2 čajové lyžičky vanilkového extraktu, 2–4 polievkové lyžice mlieka, ak je potrebné. Všetky ingrediencie zmiešame na hladkú krémovú konzistenciu. Predhrejeme rúru na 180 a pečieme 20–25 minút, kým rolky nebudú zlatisté. Finálny dotyk. Ešte teplé škoricové rolky potrieme polevou, aby sa jemne roztopila. A hotovo. Mäkké, voňavé a dokonale jemné škoricové rolky bez vajec sú pripravené. Určite vyskúšaj tento recept a napíš do komentárov, ako ti chutilo. Dobrú chuť